Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte u nás. Ďakujem. Pani Šišková, vítajte u nás. Ďakujem. Ako herečka ste zvyknutá si vyberať len dobré scenáre. Na základe čoho ste sa rozhodli pre Autičku práve z našej ponuky? Tak doviedol ma k vám Vládko Kobielský, vôbec mi o vás povedal, že existujete. A ja som si to auto vaše, teda to BMWčko vybrala, ale Vládko mi ho schválil. Bola to láska na prvý pohľad, myslím, s tým autom. Ste herečka, ktoré sú tie vaše najobľúbenejšie cesty? No veď práve, je rozdiel mať auto na krátke trasy po meste, podľa toho je aj ten výber. Ja som potrebovala auto, ktoré je spoľahlivé a ktoré je na dlhé cesty. Takže preto som si vybrala vlastne BMWčko. A potom ešte často chodím do Chorvátska, kde mám domček na takom ostrove a tam potrebujeme aj niečo odviesť. Ste mali našu predajňu opísať jednou krátkou filmovou replikou. Aká by to bola? Podľa toho, do akého filmu by to bolo. Ale pre mňa je to taká obývačka pre autíčka. Ďakujeme krásne za takéto príjemné prirovnanie. Predpokladám, že to vo vás evokuje príjemný pocit. Áno, a to sme naozaj veľmi radi. Sme veľmi radi, že máme tu česť sa s vami chvíľočku porozprávať. A prezrate našim poslucháčom a takisto aj vašim fanúšikom, čo pre nich chystáte v najbližšej dobe. Čo ma diváci môžu vidieť alebo počuť, tak to je v divadle v prvom rade. Som ja divadelná herečka a divadlo mám asi najradšej, ale samozrejme aj rada točím a teraz točím Sľub, mnohí ma odtiaľ poznajú a bude to ďalej pokračovať. Dokonca môžem prezradiť, že tam budem mať nového priateľa. Tak sa na to teším. No a okrem toho točím aj pre televíziu Lux taký seriál Sestričky, kde hrám reálnu sestričku. To je veľmi milé, to mám rada, to je zase z úplne iného súdku a s inými kolegami. No okrem toho hrávam často v Prahe, predstavenia v Studiu 2, to je divadlo na Maclovaku, v Astorke, v Arene, v DPOH, ale hlavne sa teším na divadelné prázdniny, pretože pôjdem do Chorvátska na tomto krásnom autičku, všeličo si odveziem, takže leto je najkrajšie. Pani Šišková, ďakujeme vám veľmi pekne aj za prezradenie týchto zákulisných informácií, určite sa z nich veľmi tešíme a želáme vám veľa šťastných kilometrov na vašom novom aute. Pevne veríme, že vám bude robiť rovnakú radosť, ako vám robí aj teraz, aj naďalej. Ďakujeme veľmi pekne a želáme vám príjemný deň. Ja veľmi pekne ďakujem za ochotu a hlavne túto najmilšej Janke na svete, pretože ja som sa s takým prístupom v predaji ešte nestretla. Naozaj vám ju doporučujem.